Namaste, ja ťa vítam u našeho spoločného videa. Dnes sa tak nejak ako protáhneme a zároveň rozpohybujeme celé telo. Pôjdeme do rôznych ako pozícií, kde trochu budeme pracovať práve s tými stranami. Zároveň budeme aj aktivovávať stred tela. Preto proste ber to na pohodu, vôbec sa nejak ako nestresuj, keď si to nepôjde, tak je to úplne v klidu. A zároveň bude tam aj taká tá statická pozícia, u ktorej takisto proste nič sa nedieje, ak spadneš, tak si z toho ťažkú hlavu nerob. Každopádne poď si sadnúť do akéhokoľvek sedu, ktorý ti je príjemný a pohodlný, kde sa cítiš ako v pohode, kde možno ešte na chvíľu si budeš musieť ísť po nejakú ako pomôcku, či už vanku, už deku alebo nejaký sedák. A už si poď takto ako zavrieť oči a možno si pokrúžiť svojimi ramenami do jednej, do druhej strany a dopriať si ešte akýkoľvek pohyb, ktorý cítiš, že je tam potreba. Skvelé. A teraz temeno hlavy vytiahni smerom k nebu, k stropu, kdekoľvek, kde cvičíš momentálne. A takto krásne sa ti predĺží práve tvoja chrbtica, ale stále si zanechá ten esovkovitý tvár. Vnímaj svoj nádych a výdych. A zavnímaj ešte celé svoje telo od končakov prstov na nohách až po temeno hlavy. A pomáli poď pozornosťou k svojej chrbtici a skús prehlbiť svoj výdych a ísť pozornosťou k svojej kostrči. A pomaly s ďalším nádychom choď od tej kostrče cez obrátel každý jeden, aj od tej kostrče vlastne, obrátel po obrátli. Ideš tam, kde ti dočiahne nádych a s výdychom sa naspäť vrátiš pozornosťou k svojej kostrči. S nádychom znova ideš od tej kostrče, obrátel po obrátli nahoru a zastavíš sa znova tam, kde ti dojde nádych. A s výdychom sa znova vrátiš k tej kostrči. A možno na ten tretí nádych pôjdeš znova ešte o trošku vyššie, zastavíš sa niekde možno v bedrách, možno niekde pod lopatkami a výdych, znova sa vrátiš do tej kostrče. Poď skúsiť ďalší nádych, obrátel po obrátli až nahor. Tam, kde ti znova dojde nádych a s výdychom poď znova až k tej kostrči dole. A teraz už určite budeš cítiť na tom svojom dýchu, že už to ďalej nejde, že už ten nádych je prehlbený tak dostatočne, že potrebuješ začať dýchať minimálne dýchom Ujjayi. Tak poď vydýchnuť dýchom Ujjayi a s nádychom znova obrátel po obrátli od tej kostrči. Poď tam, kde ti dočiahne tvoj nádych. A výdych sa znova vráť k svojej kostrči. S nádychom si dopraj takéto znova predýchanie po celej dĺžke tvojej chrbtice do tej pozornosti až k tvojemu prvému krčnému obrátlu. Zavnímaj to, ten priestor, ktorý s nádychom do celej dĺžky tvojej chrbtice sa proste krásne tú chrbticu rozpohybuje. Ten dých, ten nádych, ten priestor sa tam dostane.
A pomaly pôjdeme na zádrž dýchu. S nádychom bude zádrž na 4 doby, s výdychom na 4 doby. Tak poď vydýchnuť úplne do poslednej kvapky. Zádrž 1, 2, 3, 4, nádych. 1, 2, 3, 4, výdych. 1, 2, 3, 4, nádych. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, nádych. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, nádych. 1, 2, 3, 4, výdych. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, výdych. 1, 2, 3, 4, nádych. 1, 2, 3, 4 a vydýchni dýchom Ujjayi. Aktivuj hráz. Cez aktívnu hráz sa nadýchni do bedier, do bránice, do hrudnej kosti a medzi lopatky. Výdych lopatky, hrudná kosť, bránica, bedra. Zavnímaj ty pocity po tej zádrži, jak sa cíti tvoje telo, jak sa ti dýchalo a nechaj doznieť práve túto pranajámu spojenú so zádržou. Skús zavnímať celé to svoje telo. A pomaly, ak ucítiš ešte nejaký ako pohyb, ktorý potrebuješ na to uvoľnenie chrbtice, tak si ho dopraj. Či už je to vyhrbenie, prehnutie, alebo čokoľvek iné, čo potrebuješ. A medzi tým sa presunieme do pozície motýlka. Spoj si svoje chodidlá, plosky chodidiel a spoj svoje palcové hrany a zatlač tými chodidlami proti sebe. To znamená, že sa ti malinko zdvihnú tvoje kolená, aktivuje sa ti práve tu na tá číselní časť a zároveň ucítiš, že tie kyčle začínajú ako pracovať a je to taká aktívna pozícia. A ty poď s nádychom otvoriť hrudník a s malinko s výdychom vyhrbiť. A pracuješ stále od tej pánve s tým prehnutím a vyhrbením, ale tými chodidlami stále tlač proti sebe. 1. Kľudne si tam doprajme ešte aspoň pár takýchto pohnutí, ale tie chodidlá stále tlač proti sebe a skúsi nepomáhať ani rukami, pretože ty chceš rozpohybovať práve tie kyčle, tú pánvu, tú celú chrbticu a mať ju v takej ako aktivite. Skvelé, pomaly dokončí výdych. Uvoľni, kľudne poď do takej tej klasickej pozície motýlku, môžeš sa vytiahnuť aj dopredu, trošku sa tam pohýbať zo strany na stranu. Čokoľvek, čo budeš cítiť, že je ako potreba. Kľudne si môžeš prekrúžiť aj svojou hlavou do jednej, do druhej strany. Skvelé, prekrúž sa jej ramenami. Super. A pomaly s ďalším nádychom poď dopnúť nohy do pozície Paschimottásány.
Flexuj chodidlá, s výdychom kľudne preniesť váhu tela na kostrč a čelo do kontaktu s kolenami. Skúsa nadýchnuť do celej tej dĺžky chrbtice, hlava v prodĺžení. Vydýchni. Dokončí finálny výdych. S nádychom vyroluj nahoru. Pôjdeme do pozície loďky. Končeky prstov na tvojich nohách sú v podložke. Malinko zídeš hrudníkom níž, ruky sa vyťahujú dopredu a úplne v pohode buď tými končekami prstov v podložke. Prvá varianta, druhá varianta, kľudne si dvihni svoje chodidlá a 3 dýchy. 1, 2, 3. Dokončí výdych, polož si chodidla do podložky a pojeme sa presunúť do takého ako bobku. Kľudne vankúš, bloček, kľudne, čo ste mali pod zadkom, daj preč a spoj si svoje chodidlá. Paty sa snažíš dostať dole do podložky a tvoje podpáži ide na kolena. Ramena od uší, hlava v prodĺžení. 1, 2, 3. Dokončí výdych, s nádychom dopni svoje kolena, poď do hlbokého predklonu a tam si kľudne môžeš prešľapnúť, uvoľniť úplne chrbát a nechať na neho pôsobiť gravitáciu. Znova si tam dopraj akýkoľvek pohyb, ktorý cítiš, že to tvoje telo ešte potrebuje. Pomalý s výdychom zástav, daj dlane do podložky a zákroč do psa hlavou dole. Aj v tom psovi hlavou dole si dopraj akýkoľvek pohyb. Či už tvojimi nohami, alebo aj tvojim chrbátom. Dokončí výdych. A s nádychom sa poď presunúť do pozície končky. Kolena na šírku tvojich kyčlí, špičky malinko k sebe. Paty do strany, ramena od uší a tu nás znova si môžeš minimálne prehnúť a vyhrbiť chrbát. Kľudne malinko ako pokrúžiť, rozpohybovať, akýkoľvek prirodzený pohyb. Skvelé. Dokončí výdych, zatlač nárty do podložky, odtlač sa od ramien, zapoj každý jeden prst tvojich dlání do podložky, vydýchni a s nádychom poď dopnúť tvoje práve koleno, ale špička chodidla, minimálne palec, je položený v tej podložke, vydýchni a s nádychom dopni ľavú dlaň dopredu, ale dlaň sa stále dotýka tej podložky. Vnímaj, jak sa zmenila tvoja váha tela, tá osa tej pozície. 1, 2, 3. Prvá varianta s nádychom, budeš zdvíhať ruku a nohu, s výdychom pokládať, alebo kľudne zostaneš v tej variante, kde iba dvihneš od podložky jak pravú nohu, tak ľavú ruku. Odtlačíš sa od pravého ramena a tam vydržíš. 1, 2, 3. Dokončí výdych a s nádychom do strany pôjdeš dať lákeť a aj práve koleno. Nádych a výdych, vrátiš. Nádych do strany a vrátiš. 2. Nádych do strany. 3 a tam zastavíme. 1. 2. 3. S nádychom polož ľavú ruku do podložky, dopni práve koleno a chodidlo pravej nohy celou plochou, ploskou. Ja sa otočím k vám asi takto. Dajte do podložky.
Skvelé. A teraz si tam poď s výdychom zacúvať zadkom dozadu, s nádychom dopredu. Jo? Kľudne prekrúžiť, rozpohybovať znova tvoju chrbticu. Kľudne zmen smer. Skvelé, zastav. Vydýchni. S nádychom práva ruka sa vyťahne hore k nebu stropu. Výdych vrátiš. Nádych znova vytiahneš. Výdych vrátiš. Posledné opakovanie, nádych vytiahneš. Výdych vrátiš. Nadýchni sa a s výdychom cez oblík chrbát si podsadnúť na patu a vyťahni tvoje dlane úplne dopredu, ale celá ploska chodidla je v podložke. 1, 2, 3. Dokončí výdych, s nádychom cez oblík chrbát sa zdvihni a podať ľavú ruku k tvojmu ľavému kolenu a pomaly poď do úklonu. Znova tá práva ploska chodidla je v podložke, tá maliková hrana a ty sa vyťahuješ za tou právou rukou do ľava. Celá tá práva strana sa krásne protáhne. 1, 2, 3. Dokončí výdych. Pomaly s nádychom sadaj dole na zadok. Položíš kľudne, sadni si na zadok, dáme si oklon ešte do druhej strany. Právou rukou ideš po právom stehne a ideš do druhej strany, do úklonu, ale do takého jemného. Nič extrémne tam úplne nerob, nevytváraj. Dokončí výdych a s nádychom cez taký poloblúk ľavou rukou prejdeš dozadu k tvojej ľavej nohe, chodidlu a s nádychom dvihneš pánvu a otvoríš hrudník. A výdych, sadneš. Nádych, znova otvoríš hrudník a výdych, sadneš. Práva ploska chodidla je stále v podložke. Nádych otvoríš, tam si dáme 3 dýchy. Nádychuj sa do hrudníku. 1, 2, 3. Pomaly s výdychom si sadni do podložky. Znova sa poď zdvihnúť ako keby do pozície kočky. Dokončí výdych. S nádychom prikroč právým kolenom k ľavému. Skvelé. Sme znova v pozícii kočky. Dokončí výdych, špičky k sebe, paty do stran, zapoj každý jeden tvoj prst do podložky. Pomaly s nádychom odlep, dopni ľavé koleno, ale pálec ľavej nohy je stále v podložke. S nádychom dopni pravý lákeť. A znova končeky prstov sú v podložke. 1, 2, 3. S nádychom zdvihni svoju ľavú nohu, právu ruku. 1, 2, 3. S nádychom pokrčíš lakeť a koleno do strany a výdych vrátiš. Nádych do strany a výdych vrátiš. Posledný krát do strany a tam zastavíme. 1, 2, 3. S nádychom vrátiš právu ruku do podložky a ľavé koleno dopneš a chodidlo ľavej nohy dáš v podložke. Do podložky, celú tú plosku, ja sa znova otočím k vám. Tak, skvelé. Nadýchni sa, kľudne prehni záda a s výdychom, kľudne cez vyhrbené sa záda dosadni na paty. Pokrč pred lakťa, poď dopredu. A znova, trošku sa tam rozpohybuj tak, že ucítiš, že tá ploska chodidla ľavej nohy je celou plochou v podložke. Poď kľudne zmeniť smer. Nemusíte opakovať to, čo ja. Môžete si tam dopriať akýkoľvek pohyb. A pomaly dokončí finálne opakovanie. Zastav v tej polokočke.
Vydýchni a s nádychom vyťahni ľavú ruku hore k nebu stropu. Výdych, znova závri. Aktívna rotácia, aktívny stred tela. 2, 3. Nadýchni sa a s výdychom si poďte dosadnúť na vašu právu pátu a vytiahni dlane úplne čo najviac dopredu. Dokonči výdych, s nádychom cez oblý chrbát poď znova do tej polokočky. Právu ruku si daj k pravému kolenu a pomaly vytiahni ľavú ruku doprava. Protáhni tak celú ľavú stranu. Odstlač sa od pravej ruky. Dokonči výdych. S nádychom sadáš znova na zadok. Pomaly ľavú ruku dáš na ľavé lítko, stehno. Vyhni sa kolenu, vytiahni právu a poďte do malinkatého úklonu na druhú stranu. Dokonči výdych, s nádychom. Pomaly tá práva dlaň sa dá k tvojej právej nohe a s nádychom zdvihni sa na svojej holeni, otvor hrudník, vytiahni pánvu dopredu a výdych, znova sádni dole. Nádych nad hlavu, dvihni hrudník. A výdych a posledné opakovanie nádych. A nadýchni sa do hrudníku. 1, 2, 3. Pomaly s nádychom sa vráť. Skvelé, dokončí výdych. S nádychom si dej dlane znova do podložky. Nadýchni sa a dokončí výdych. Pomaly zdvihni ľavú nohu a prikroč k tej právej. Tak, kľudne si môžete sadnúť na vaše päty, trochu prekrúžiť vašimi dlaňami, vyklepať čokoľvek, tak aby ste ucítili, že sa trošku ako prekrvili. Sice už na nich moc nebudeme, ale je to fajn. Vráť sa do pozície kočky. Zapoj končeky prstov tvojich nôh do podložky, aj malíčky, a poď sa zdvihnúť do psa hlavu dole. V tom psovi hlavu dole si prešľapni práve ľavé chodidlo, koleno, kyčel, znova prehni a vyhrb záda, alebo tam kľudne zástav, zrovnej si tú pozíciu. A len zavnímaj to, aké sú tam ako zmeny. Že možno v tej pozícii je ti ako príjemnejšie, že sme si úplne nedali nejakú extrémnu dynamiku, ale aj takto telo cíti to také príjemné protaženie a to teplo, ktoré tam má byť. Ovšem, ak teplo necítiš a je potreba sa ešte viac rozhýbať, tak teraz si ma kľudne zastav a dopraj si minimálne 3 až 4 pozdravy slnka, Surya Namaskar. Tí z vás, ktorí cítia to teplo a nepotrebujú si dnes úplne nejak extrémne zamakať, tak zostaň psovi hlavou dole. S nádychom vytiahni právu nohu hore k stropu, kľudne pokrč koleno, otvor kyčel, otvor malinko hrudník, znova protáhni tú právu stranu, nadýchni sa a s výdychom práva noha prikročí medzi vaše dláne, medzi tvoje dláne a pôjdeme do vysokého výpadu. Predné koleno je pokrčené, nemusíš dvíhať ruky nad hlavu, stačí v bok, otvor malinko hrudník, lopatky k sebe, vytiahni ich dole k zadku, aktívny stred tela. Nadýchni sa do hrudníku. A posledný nádych. Vydýchni. S nádychom dopni predné práve koleno a poď sa pretočiť dopredu. Pojeme do širokého roznoženia. Ruky sú v bok, nadýchni sa a s výdychom hlboký predklon. Buď máš ruky v bok, alebo kľudne si dej dlane do podložky, je to na tebe. Váhu tela preniesť do končekov prstov na tvojich nohách. Ten smer toho pohybu je pohľad na tvoj zádok. Dýchaj do bedier, do bránice, do hrudníku. Zapoj malíkové hrany do podložky, tým sa ti malinko ešte otvoria kyčle. 3, 2, 1.
vydýchni a pomaly s nádychom poď do rovného predklonu a kľudne si tam ako malinko prešľapni práve ľavé koleno a poprenašajte váhu. Skvelé, dokončí výdych. S nádychom cez pokrčené kolena cez zvonku poď nahoru. Vytiahni páže do stran a s výdychom prekryj všetkých 10 prstov. Vytiahni lopatky k sebe a k zadku a s výdychom cez zvonku poďte znova do hlbokého predklonu s nohami do šírky. Nadýchni sa do hrudníku, tie páže sa vyťahujú nahoru, ale chrbát bálíš stále pohľad, jak keby za ten zadok. 1, 2, 3. Dokončí výdych, polož najprv dlane na tvoje záda a cez vlnku, cez pokrčené kolena pôjde nahoru. Tak, skvelé. Dajte si s nádychom ruky v bok a pôjdeme si takto ako poprenášať váhu. Dôležité je, aby ste dvíhali špičky vašich chodidiel, aby ste si to koleno úplne fest nehuntovali. Jo? Takže my sa tam takto ako rozhýbeme, dvíhajte tie špičky, je to v pohode, je to svížne a zároveň do tých nôh dostaneš ako ohromné množstvo tepla. Kľudne tak ako do jednej, do druhej strany, nech to tam fakt ako fičí. Tak, skvelé. Dokončí výdych. Pomaly s nádychom dopnite kolena, možno si dajte menší rozostup a preniesť váhu na tvoju právu nohu. Pôjdeme do pozície stromu a buď prvá varianta je, že si tú nohu dávaš do čísla, druhá varianta je, že si ju dávaš na lítko, alebo po prípade máš iba tak jemne spojenú vlastne s tou podložkou. Vyber si, ktorú variantu chceš. Ja pôjdem do tej vrchnej, pretože sa tam cítim v pohode. Kyčle smerujú stále rovno, koleno ti páda ako keby dovnútra a s nádychom kľudne môžeš vytiahnuť dláne nad hlavu. Ak je to pre teba moc, tak kľudne ruky drž v bok a len dýchaj. 1, 2, 3. Dokončí výdych. Pomaly ľava ruka sa položí na to tvoje stehno, koleno a s výdychom ideš do úklonu. 1, 2, 3. Dokončí výdych. S nádychom sa pomaly vráť. S výdychom uvoľni svoje koleno, chodidlo, pokrč si stojné práve koleno a kotník ľavej nohy si poddať nad to koleno a s výdychom poďte do židle. Zadok zacúva dozadu a ruky sa vytiahnú dopredu. 1, 2, 3. Krásne cítiš, jak sa ti protahuje tá ľava hýžde. 4, 5. Dokončí výdych, s nádychom poď nahoru. Pomaly si daj svoje chodidlo do třísla, alebo vlastne takto ako do polovičného lotosu. Nádýchni sa a s výdychom poď do hlbokého predklonu. Čelo do kontaktu s kolenom. 1, 2, 3, 4, 5. Dokončí výdych, s nádychom zatlač do tej právej nohy. Vyťahni hrudník nad hlavu. Pomaly uvoľni svoje ľavé chodidlo a poď zakročiť dozadu. Teda do toho roznoženia. Ak ťa bolia kolena, tak kľudne túto pozíciu vynechaj. Promiň, nestihla som to povedať predtým. A znova sa pohyb, tak aby sa tie nohy trochu uvoľnili, rozpohybovali. Skvelé. Zástav. Zmenší si rozostup a pomaly poď preniesť váhu na tú ľavú nohu. Pôjdeme do stromu na druhú stranu a založ tam tú nohu, kde si mala tú predchádzajúcu. S nádychom vytiahni páž nad hlavu, ramena od uši. 1, 2, 3, 4,
5. Ľava ruka ide na tvoje koleno, stehno, či práva ruka a ľava ruka sa vyťahuje do strany. A máš tam taký ako jemný úklon. 1. 2. 3. 4. 5. Dokončí výdych, s nádychom poď nahoru. Uvoľni to svoje chodidlo v tom třísli, pokrč si ľavé koleno a kotník pravej nohy si poď dať nad to koleno. Zacúvaj zadkom dozadu, vyťahni páž nad hlavu a taká židle modifikovaná. 1. 2. 3. 4. 5. S nádychom sa zdvihni, vytiahni si to tvoje práve chodidlo do polovičného lotosu, nadýchni sa a znova, ak ťa bolia kolena do tej pozície, nemusíš ísť, len poď aspoň do židle alebo do hlbokého predklonu. 1. 2. 3. 4. 5. S nádychom zatlač do toho ľavého chodidla, vyroluj nahoru. Uvoľni práve chodidlo a zákroč do strany. Nadýchni sa s výdychom, kľudne cez zvonku poď do predklonu. Kľudne sa tam pohyb zo strany na stranu, tak aby ste ucítili nejakú ako voľnosť. Nádych, kľudne rovný predklon, výdych hlboký. Nádych rovný. Výdych hlboký. Dokončí výdych, s nádychom poď nahoru a pretoč sa za svojou ľavou nohou do vysokého výpadu. Daj si dlane v bok, pokrč predné ľavé koleno, zadná noha aj na špičke, otvor hrudník a nadýchni sa do hrudníku. 1. 2. 3. Dokončí výdych. S nádychom dláne do podložky. Zákroč ľavou nohou dozadu, nahoru. Otvor v koleni, otvor v kyčli, pokrč koleno. Otvor hrudník a nadýchni sa do celej tej ľavej strany, ktorú protáhneš. Dokončí výdych. S nádychom polož ľavú nohu k pravej. Nadýchni sa a s výdychom pokrč kolena. Nárty do podložky. Skvelé. Vydýchni. Nadýchni sa. Tak, pomaly. Pôjdeme do balásány, ale takto sa ako vytiahnuť smerom dopredu na končekách prstov. Hlava je v prodĺžení. Ramená furt od uší, alebo prvá varianta, že ich môžete mať od uší. Druhá varianta je, že sa úplne vytiahnete a pôjdete ľavou rukou na právu stranu a pôjdeme do takého ešte hlbšieho úklonu, kde protáhneme trošku tú medzilopatku alebo vlastne podlopatkový. Ten sval by sa tam mal ako krásne protáhnuť. Alebo tá fascia tam trošku ako pracuje. Dokončí výdych. S nádychom sa vrátiš znova na stranu a s výdychom ideš pravú ruku k ľavej a protáhneš úplne na stranu tú pravú stranu. Dokončí výdych. S nádychom vráť sa na stred. Vydýchni cez oblík chrbát. Poď do kočky, prekryš svoje holenie, akoukoľvek formou sa poď ľahnuť dole na podložku. Pritiahni si kľudne kolena k hrudníku, trochu sa pováľaj po svojich zádech, ak to cítia. Dopni kolena chodidla hore k stropu, prekryš si práve ľavé chodidlo do jednej, do druhej strany. Kľudne malinko môžeš vyklepať nohy, ak ťa nejakým spôsobom bolia. Pomaly si pokrč svoje kolena, chodidla do podložky.
Nadýchni sa a s výdychom poď do záverečnej šavásány. Prejdi si celé svoje telo od končekov prstov na nohách, skutočne čo najpomalšie cez lítka, stehna, hýžde. Potom si prejdi každý jeden prst na tvojich dlaniach, pred laktia, celé páže až k ramenám, lopatkám. Uvoľni pánu, stred tela, hrudník a každý jeden obratel na tvojej chrbtici. Uvoľni stisk zubov a v závere si povedz pre seba, že si v záverečnej relaxácii. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že sme mohli takto spolu praktikovať. Určite, ak máš ešte čas, tak si dopraj dlhšiu šavásánu a určite, ak sa ti to video páčilo, tak mi ako spätnú väzbu môžeš hodiť minimálne like. A ja sa na teba budem tešiť kdekoľvek, či už na otvorenej lekcii, alebo takto v tom online svete. Namaste.